Sme v centre Piešťan. Rozpálený betón, asfalt, dlažba a všade prítomné autá strpčujú život obyvateľom i návštevníkom mesta. Cvrkotajúce fontány nedokážu nahradiť vyrúbané stromy. Volakedy sa dalo posediť na lavičkách v tieni stromov, prejsť mnohými ulicami lemovanými krásnymi stromoradiami. Už nič nebude ako bývalo. Mesto väčšinu stromov vyrúbalo, pribudol betón a samozrejme autá. Ako uniknúť pred horúčavou? Máte dve možnosti. Buď posedieť sa v klimatizovanom auparku, alebo hor sa do mestského či kúpeľného parku. Vybrali sme si park. Je tu príjemne. Lavičky v tieni stromov poskytujú príjemné prostredie aj v najväčších horúčavách. K tomu spev vtákov a čavot detí. Ešte stále sú v Piešťanoch miesta, kde rastú stromy a je krásne.